Na tretej dráhe maďarský klub Med, Filipovič Tamáš, Gerej Tamáš, Molnár Andráš, Kýs Norbert. Na štvrtej dráhe číslo 10, Iskra Otrokovice, Dúcek Radim, Novotný Filip, Šamánek Jan, Šalánik Petr. A číslom 11 na 5. dráhe Spoločenstvo Předpašíncava. Takže necháme sa prekvapiť. Bežným pohľadom v predúvode myslím, že to je Rakúska a Otrokovická. Takže v čele tým z Otrokovic Radim Húcek, Filip Novotný a Šamánek Skalník. Na druhom mieste tým z Viedne Markus Hauser, Markus Weitz, Sebastian Kabas, Julian Hiralhidi. No a na treťom mieste to vyzerá Spoločenstvo Šinkava Břeclav. Tak toto bude Viedeň, alebo Otrokovice. Ide na to na Otrokovice. Áno, je to tak. Takže 9 Otrokovice, 7 Viedeň. Druhé miesto, tretie miesto a postupové Spoločenstvo Šinkava Břeclav. Bohužiaľ, kluby Nošom Maďarováru